Prajem všetkým dobrý večer. Vítajte na tradičnom informačnom webinári spoločnosti SkyWorld Community. Ako som už informoval od 1. júla, trošku v inom formáte. Tieto webináre sú každý utorok, každý štvrtok. Utorok bude takýto klasický informačný webinár, čiže je dobré, ak si budete na tie útorky pozývať nových klientov vašich, ktorých ste už registrovali, alebo potenciálnych klientov. Na vo štvrtok za každým urobíme taký nejaký špeci webinár. Ja sa za každým pripravím s nejakou témou. Samozrejme tie témy, ktoré by vás zaujímali, ako som už niekoľkokrát hovoril, môžete mi posielať na moju e-mailovú adresu. Stále vyberiem také, ktoré vás zaujímajú. No a postupne môžeme prejsť jednak novými vecami, jednak tými vecami, ktoré ešte vám nie sú nejako známe, alebo nie ste priateľskí s niektorými témami, tak môžeme ich potom cez tie štvrtky osobitne prebrať. Tak, dneska bol taký trošku chladnejší deň. Ja som bol v šali, mal som stretnutia, mám dohodnuté dve registrácie, takže pevne verím, že aj počas týchto prázdnin pracovať budeme. Samozrejme, budeme podporovať projekt. Určite každý z nás má byť lojálny k projektu. Už aj z toho dôvodu, ja som síce na tých posledných mojich webinároch nerozprával o tej, či máte tú možnosť B vybranú, ale ako sledujem aj niektoré zahraničné tlače alebo zahraničný tlač a niektoré iné médiá. Naozaj nás čaká veľmi tuhá jeseň alebo veľmi horúca jeseň. Ešte stále trošku času sa na tú horúcu jeseň pripraviť. Vidíte, aké sú vyhlásenia mnohých vládnych činiteľov, nielen tu na Slovensku, ale celosvetovo. Už sa zdôrazňuje zasa druhá vlna pandémie covidu, čo podľa mňa absolútne žiadnou pandémiou nie je. Vidíte situáciu v Spojených štátoch, vidíte situáciu v západnej Európe. Čiže je potrebné sa naozaj pripraviť. Ja hovorím to s plnou vážnosťou. Dneska som tiež mal stretnutie v šali s jedným veľmi serióznym podnikateľom a s človekom, ktorý sa vyzná aj blockchainových systémov, má taký prehľad cestovaný po celom svete. Tiež sme sa na túto tému trošičku tak rozprávali, aj keď nerád chodím na nejaké politické témy počas stretnutí, ale nakoľko ja tiež rád si vymieňam svoje informácie, overujem si na základe informácií od iných, tam sa dostali k tejto téme, tiež hovorím, že áno, ľudia si neuvedomujú veľa vecí, čo je v pozadí týchto všelijakých kauz a tak ďalej a tak ďalej, ale všetko slúži na zakrytie tomu, že naozaj aj na Slovensku ekonomika má veľmi veľké problémy a ten dopad na ľudí sa začne prijavovať už po jeseň, takže preto ja stále zdôrazňujem, proste to je pekné, že niekto bola kedy podporil projekt a teraz čaká na dividendy a každý týždeň mi vypisujú maily, kedy už bude nejaká výplata alebo kedy budú nejaké dividendy. Regulérna otázka, ja stále hovorím, ale proste teraz nie je čas na pasívne čakanie na dividendy. Teraz je práve čas na to, aby sme opäť to nejakým spôsobom reštartovali, refrešovali a cieľavedome začali podporovať projekt, lebo hovoril som už niekoľkokrát, že rozširujú sa dopravné systémy, či v Šarži, alebo v Bielorusku, v Marinej Gorke, že enormný záujem o kontajnerovú dopravu a na prepravu morských kontajnerov.
Stavia sa 2,5-kilometrová trasa, enormný záujem je v arabských krajinách o veľkokapacitnú mestskú dopravu. Tá sa tiež buduje a tie isté trasy sa budujú aj v Marinej Gorke. Ja by som vás ešte raz požiadal, alebo upriamil vašu pozornosť. Pozrite si tie videobloky pána Junického. Hovorí tam veľmi zaujímavé veci a veľa poučných vecí, veľa vecí vysvetľuje okolo systému, okolo technológie, okolo budúcnosti. Takže je z čoho čerpať nejaké tie podrobné informácie. Samozrejme, dôležitou informáciou je tá, že tak ako bol pôvodný termín EXPA 2020, že mal začať v októbri tomto roku a spoločnosť Skyway síce by sa zúčastňovala tohto EXPA, ale nie s nejakým veľkým stánkom a všetko bolo prichystané tak, alebo všetko sa plánovalo, že bude nachystané tak, že predvedenie technológie sa bude konať v Šarži. Čiže zbytočné niekde ťahať ešte nejaké moduly. Bolo zbytočné ťahať tie moduly na nejakú výstavu, keď v blízkosti tej výstavy máme vybudované trasy, ktoré môžeme predviesť. A od tohto plánu sa zatiaľ neupustilo. A práve aj v tom videobloku, v jednom z tých videoblokov, pán Junický hovorí o tom, že v pôvodnom termíne by toto malo byť pripravené. To znamená, že v októbri by sa mala predviesť 2,5-kilometrová trať dopravy tých morských kontajnerov a takisto 2,5-kilometrová trať veľkokapacitnej prepravy osôb priamo v šarži. Čiže aká bude situácia v Spojených arabských emirátoch a celkovo vo svete, či sa niektorí z nás budú môcť zúčastniť tohto predstavenia technológie. Ťažko teraz predpokladať, ťažko teraz o tom hovoriť. Viete, že špeciálne v Spojených arabských emirátoch sa prijal zákon pre cudzincov, kde je povinnosť turistov, pre turistov dodržiavať ich zákon. To znamená, že nie byť zahalený a tak ďalej, nekúpať sa v plavkách, modliť sa, neviem, 5-krát denne, alebo koľkokrát máte to aj pre turistov. Takže asi ten turizmus trošku sa zabrzdí v tých Spojených arabských emirátoch. No, budeme vidieť do oktobra, aká bude situácia. Ale práve podľa toho, aké sú informácie, nakoľko aj moji niektorí známi už dokonca mali kúpené letenky a chceli proste letieť z Afriky do Európy, tak všetky detské spoločnosti zrušili všetky lety opäť až do konca augusta. Čiže z tohto môžeme predikovať, že nič ako skvelé nás nejako cez toto dovolenkové obdobie nečaká. Asi väčšina z nás stráví dovolenku tu na Slovensku, čo koniec koncov nie je žiadny problém. Skôr jedne pomôcť našim spoločnostiam, ktoré sa zaoberajú turistickým ruchom. Ale škoda toho, že ani my nemôžeme pokračovať v jednaniach, ktoré sa zabrzdili z dôvodu koronavírusu, či už v Latinskej Amerike, či už vo Vietname, či v iných krajinách, kde boli dohodnuté stretnutia, napríklad v Turecku, tiež v Antálii a tak ďalej. No, ani Bulharsko nie je isté na lety, zatiaľ sa letí, ale no, žiaľ Bohu, ako tie predpovede alebo predpoklady, že sa nie nejak bezúčelovo vyťahovala už vyše mesiaca tá karta návratu druhej vlny, čo podľa mňa nie je pravda, ale elity sú elity a oni rozhodujú, takže tie obmedzenia budú pokračovať. Preto práve ten návrat do toho bežného života
nebude taký jednoduchý a nebude taký jednoznačný, ako sa stal. Ja som stále hovoril ešte v začiatku, keď som sa vrátil z Vietnamu a bol som v karanténe, tuto v mojom dome, som hovoril jednu vec, že po tejto epidémii, uvodzovka, hovoríme o epidémii, nič nebude také ako predtým. A tieto predpoklady sa začínajú potvrdzovať a osobne som o tom presvedčený, že čím trošku viac budeme mať za sebou, tie predpovede alebo predpoklady sa budú len a len potvrdzovať. Čiže toto ja hovorím, nielen tak do vetra, že je potrebné sa naozaj seriózne chytiť tejto šance, chytiť tejto príležitosti, nečakať pasívne nejaké dividendy, ktoré určite budú. Ale to ani pán Junický vám teraz nepovie, že proste kedy, na budúci rok. Uvidíme. Samozrejme, tento rok sa majú spustiť niektoré projekty, ale vidíte, že tá situácia nejakej firme nehrá do karát, okrem tých, ktorí proste vymysleli túto situáciu a zarábajú na biede iných. Takže budeme vidieť, koľko projektov sa podarí spustiť, aké budú zálohové platby. A keď sa spočíta, urobí sa audit, keď spoločnosť bude mať zisk, tak dividendy nejaké môžu byť. Ja tiež predpokladám, že v roku 2021 maličko kvapne, ale bude to dôkaz toho, že systém funguje, že spoločnosť napreduje a čím viacej tých projektov bude, samozrejme, tým sa bude zvyšovať zisk spoločnosti. Ja po jednu som hovoril, že minimálne 20% zo zisku každý rok bude dané na vyplatenie dividend. Takže investovať do tokenov, kedy bude nejaké info. Pán Tibor, ako ja by som momentálne nejakým spôsobom nad tokenmi ani veľmi nešpekuloval. Momentálne nie je naša úloha, ale momentálne najlepšie urobíme pre firmu aj pre seba, hovorím, keď sa sústredíme na podporu projektov spoločnosti Skyway, nakoľko o tokenoch ešte my zatiaľ o možnosti nákup o tej verejnej ponuke, o ktorej sa hovorilo, zatiaľ informácie nemáme. To, čo som už aj prezentoval ohľadne tokenov, je spustila sa možnosť čiastočného odmrazovania alebo odmrazenia týchto tokenov. To znamená, že každý deň 1/365 sa odmrazí, čo znamená, že každý deň sa uvoľní pre tých klientov, ktorí si zamenili svoje podiely, tých 100 000 podielov za 2000 tokenov, každý deň sa uvoľní 5,48 tokenov. A tie si môžete presunúť do peňaženky Ethereum. Zatiaľ toľko to, čo je o tokenoch. Neviem, čo mi teraz toto naskočili, tieto veci do chatu. Rusko, Michal, Lej, Šária, asi toto Junický priblíže nás budú. OK, ďakujeme, pán Rusko. Môžete si urobiť fotku alebo kopírovať. Sa nezmestí to. Takže toľko to k tým tokenom, ako ja som hovoril, včera som mal webinár s holandskými lídrami, kde som hovoril, lebo sa pýtali, že prečo tokeny. No, áno, lepšie je mať vajíčka v dvoch košíkoch, alebo v viacerých košíkoch, ako v jednom košíku, že? Ktorý nesieme, môžeme spadnúť a všetky vajíčka sa rozbijú. Keď máme aj druhý košík, nejakým spôsobom rozdelené tie investície, tak je to stále múdrejšie. Ale počkajme si ešte na informácie, ktoré budú. Je pravda, že tokeny budú mať vlastný život,
že hodnota tých tokenov sa bude ináč vyvíjať ako, ako hodnota akcií. Je pravda, že projekty sa budú môcť podporovať len cez tokeny. To znamená, že keď aj sa objaví partner, ktorý má ochotu investovať do výstavby nejakého projektu niekde po svete, tak najprv si doláre alebo proste tú menu bude musieť zameniť za SVG tokeny a potom tie tokeny bude môcť zainvestovať do projektu. Čiže výhoda tých tokenov v budúcnosti bude jednoznačná, ale ako som hovoril, nemá teraz cenu nejak odkladať peniaze, že si počkám a zainvestujem do tokenov, uvidíme, aké budú pravidla, uvidíme, aké budú možnosti aj pre nás klientov, možno pajemnicky nikde s niečím, čo nás prekvapí, uvidíme. V každom prípade, ako som hovoril, momentálne potrebujem sa sústredovať na to, aby sme podporovali projekt tým, že investujeme do startupových podielov spoločnosti. Už aj z toho dôvodu, že sme v predposlednej etape, 14. čaká nás ešte jedna, 15. A potom už v žiadnom prípade sa nebude nikto môcť dostať k akciám spoločnosti, potom keď spoločnosť ide na burzu, len samozrejme nákupom cez burzu. To už bude iné kafe, to už budú samozrejme iné ceny. Takže teraz je práve tá možnosť využiť, keď sú tieto diskonty a hlavne teraz ten diskont 1,50 alebo 1,90. Využívajte to, propagujte to, pokiaľ je ešte možnosť. Toľko to na úvod. Ja by som už prešiel k vlastnej prezentácii. Predtým dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 som investorom spoločnosti Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a tiež člen vedenia Skyworld Community. Hovoríme stále o víziách, hovoríme o budúcnosti. Za každým zopakujem, že mám rád ľudí s víziami. To ma chytilo aj pri pánovi Junickom, že videl som človeka, ktorý má ohromnú víziu do budúcna, aj keď už mal svoje roky, alebo má svoje roky. Stále verí samozrejme tomu, čo robí. A medzi takých ľudí patril aj maliar Einem, ktorý žil v cárskom Rusku a v roku 1914 namaloval sériu obrazov, ktorým dal názov, že Moskva 200 rokov. Tak pán Maria Reinen mal dobrú víziu, ale my sme ho predbehli o 100 rokov, lebo ak si pozriete našu bielu knihu, respektíve bielu knihu spoločnosti Skyway, white paper, tam je roadmap, ako cestná mapa, a tam sú písané aktivity spoločnosti roku 2050. Píše sa tam konkrétne o projektoch, ktoré budú budované množstve, čiže sme tú víziu pána Einema predbehli o 100 rokov, čo je pre nás pozitívna. Samozrejme, zvláštnosťou týchto obrazov tohto maliara Einema bolo, že kreslili rôzne druhy doprav, ale hlavne dopravu na druhej úrovni. A tu môžete vidieť nejaké vagóny, vidíte na druhej úrovni v čase, keď niekoľko aut bolo v cárskom Rusku vozovka. Keď neboli ani dopravné predpisy. Už on rozmýšľal o doprave na druhej úrovni. Na tomto ďalšom obrázku tiež namaloval to nejakú nehodu, ale opäť na stožiari doprava na druhej úrovni. Viete, to je vízia. Ako sa vízie veľakrát naplňajú, to vidíme teraz, a to je skutočnosť. Toto je reálny obrázok zo Spojených štátov. Koľko je tam jazdných prúhov, ja neviem, 30 alebo viac. Toto je reálna situácia vo veľkom mestách v Ázii. Ja som videl jedno aj druhé. Jedným slovom môžem charakterizovať katastrofu. Predstavte si, že odborníci hovoria, že do roku 2050 sa počítá vzdvojnásobne. Neviem, či táto cesta by sa potom
ešte rozšírila, dvakrát taká aj široká. Lebo kde budú tie autá jazdiť? A 30 rokov ujde, ak keby sme s bičom blízko. Sami viete, že ako tie roky ubiehajú veľmi rýchlo. Aká bude situácia v tých mestách v Ázii? To bude katastrofa na Inti. Podobná situácia je v prístavu. Ja som niekoľkokrát bol v Hamburgu, navštívil som prístav Montevideo v Južnej Amerike. No tam sú morské kontajnery do výšky 5-6 poschodových budov. Mesiace čakajú na transport do vnútrozemia, do iných krajín. Ako Montevideo je taká vstupná brána do Južnej Ameriky. Veľakrát s nami zahrá počasie. Vo viacerých arabských krajinách som videl krásne vybudované cesty do momentu, kým nepríde púšťa búrka. Tam, kde bola včera cesta, dneska je halta piesk. Veľakrát sme svedkami rôznych katastrof, cez zimu, rôzne kalamity a tak ďalej. Čiže v prírode nerozkážem. Ľudstvo samo o sebe neželené ničí vlastnými aktivitami, ničíme samých seba, ničíme okolitú prírodu, ničíme zvieratá, ničíme matičku Zemi, celú planetu dokedy. Ak sa naozaj neurobia radikálne zmeny, radikálne kroky, ale proste faktické, nielen hovoriť, že sa zhoršuje životné prostredie a tak ďalej a tak ďalej, ale už je potrebné niečo praktické urobiť. Nie tu kšeftova s kvótami na plyny, na CO2. To fakticky nerieši nič. Áno, ľudstvo sa vyvíja, technológie sa vyvíjajú, implementujú sa nové technológie. V poslednom období je veľký boom v elektromobilite. Viete, už vedci stihli, alebo odborníci stihli vyhodnotiť aj dopady tohto rozvoja vývoja. A jednoznačne dospeli k záverom, že elektromobil má väčší negatívny uhlíkový vplyv na prírodu, ako sa teda zanecháva horšiu alebo negatívnejšiu uhlíkovú stopu ako dieselové motory, dieselové auta. Samozrejme, že každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu, ktorá sa na 91% vyrába elektrárne, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu. Máme atómové elektrárne, potom nevieme, čo s nukleárnym odpadom a tak ďalej. Čiže áno, ja uznávam, že je to krok dopredu, ale globálne neriešime situáciu ani so surovinami, ani so znečistením, lebo tu menej znečistujeme, ale niekde inde dvojnásobne viac. Aké sú tie hlavné problémy dnešnej dopravy? Vytešenie dopravných ciest. Myslím si, že nie je potrebné k tomu nič dodať. Tie zápky vidíme už v malých okresných mestách. Nedostatočná bezpečnosť. 1,5 milióna ľudí každý rok zomiera v dôsledku dopravných nehôd. Ďalších 15 až 20 miliónov má trvalé následky z dôvodu dopravných nehôd. Znečisťovanie životného prostredia. No prosím pekne. Ak sa neurobia veľmi rýchlo konkrétne kroky na to, aby sa znížilo znečisťovanie životného prostredia, tak podľa odborníkov o 10 rokov sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návrat. Takže je naozaj tu čas, keď je potrebné niečo urobiť. To bol druhý moment, ktorý ma oslovil, prečo som sa zapojil do podpory tohto projektu v spoločnosti Skyway. Bo mne záleží na tom, v akom stave zanecháme našu matičku Zem, prírodu pre naše deti, pre našich vnúkov. Vysoká energetická spotreba. Som hovoril, že napriek tomu, že sa vyvíjajú nové technológie, spúšťajú sa nové systémy. Energetická spotreba každý rok stúpa. Takže asi je tu potrebné niečo iné. O tom inom budem hovoriť v ďalšej časti mojej prezentácie. Samozrejme, že ľudstvo skúša, hľadá možnosti, lebo aj dopravný
odborníci hovoria, že riešenie dopravného chaosu a tej dopravnej situácii, ktorú tu dnes máme, je umiestniť dopravu na druhú úroveň. Tam, kde sa nepohybujú ľudia. Len otázka je, za akú cenu. Za akou technológiu. Je magneticko-levitujúci systém na obrázku tu vpravo. Pozrite sa, koľko betónu, koľko ocele a špeciálnych vecí je potrebné použiť a vybudovať, aby tento vlak sa mohol pohybovať na tom magnetickom vankúši. Pri 70 miliónoch dolárov začína výstavba jedného kilometra. Ktorá krajina, ktorý štát si dovolí vybudovať takú celoštátnu sieť s magneticko levitujúcim dopravným systémom? Mimochodom, Siemens minul na vývoj za 50 rokov viac ako 6,5 miliardy dolárov. Vybudovali jednu trasu v Šanghaji za 4,5 miliardy dolárov. Čiže áno, zase na uváženie, že? V Nemecku po vojne začali budovať tiež dopravný systém na druhej úrovni. Samozrejme, žiadny z nich už nefunguje. Čína je priekopníkom. V poslednom čase naozaj budujú dopravné systémy, ale opäť pozrite na ten kolos, pozrite na koľko ocele je potrebné. Určite nevybudujete takýto dopravný systém v druhej úrovni všade, kde je to potrebné. Nevytrhnú nás biede ani tieto systémy zubačka, ani lanovky. Samozrejme čiastočne tam, kde sú lyžiári. Áno, v niektorých mestách sa budú lanovky, ja som vo Vietname videl, vo viacerých mestách sú lanovky, dokonca Vietnam. V Danangu, myslím, je lanovka, ktorá je najdlhšia na svete, 5,5 kilometrová, je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov. Ale opäť to je len na nejaké také čiastočné riešenie. Aby som vám dnes chcel predstaviť náš revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Skyway. Som hovoril o Maliárovi, Einemovi a víziách a možno som nespomínal sci-fi, tak možno, že sa vám zdá tento obrazok ako sci-fi, že je to veľká budúcnosť. Omyl, vážení. Tento dopravný systém je už ocertifikovaný, funguje v Bielorusku, funguje v Spojených arabských emirátoch a tento rok bude fungovať aj v ďalších krajinách. Lebo tento rok práve spoločnosť Skyway privádza tento revolučný, inovatívny dopravný systém na svetový dopravný trh. Má veľmi veľa unikátností. Napríklad to, že táto zložitá kolanicová estakáda, na ktorú je možné umiestniť 4 druhy dopravných systémov nezávislých na sebe, kilometer začína pri sume 1,5 milión. V porovnaní s tým magneticko-levitujúcim systémom, kde to je 70 miliónov. Nezávisle na sebe môžeme kombinovať 4 druhy doprav, ako som hovoril, napríklad vysokorýchlostnú s rýchlosťou 500 km za hodinu, nákladnú dopravu, rýchlosť 120 km za hodinu, mestskú, medzimestskú, rýchlosť 150 km za hodinu. Všetky prenosové káble, elektrické, internet a tak ďalej, vodiče sú umiestnené vo vnútri týchto kolajníc. Nie je potrebné kopať kanál. Pôda pod týmito dopravnými systémami sa môže využiť. A koľko všetky dopravné systémy spoločnosti stávajú sa budú na druhej úrovni, po výške 5, 10, 15, 20 metrov. Veľmi vysoká bezpečnosť, veľmi nízka energetická spotreba. Rýchla výstavba, lacná výstavba. To sú všetko prednosti tohto dopravného systému. Tu máte možnosť vidieť reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, o ktorom ešte budem hovoriť. Tu na hornom obrázku vidíte náš dopravný systém Unibike na strunových kolajniciach. Prečo strunový? Ako v každej kolajnici. Či to je takáto previsnutá kolajnica, alebo takýto kolajnicový systém, takáto estakáda. Všade vo vnútri sú natiahnuté ocelovo-uhlíkové struny, také dróty,
ktoré sú napnuté na určité pnutie a to pnutie vlastne zabezpečuje nosnosť tých kolejníc. Môže to byť jednoduchá kolejnica, môže to byť zložitá kolejnica. Vnútrajšok medzi tými strunami a vnútorným telom tej kolejnice je vyslaný, tam natlačená taká špeciálna, môžem povedať, betónová zmes, ktorá má viacero úloh, samozrejme plný hluk, to je jedna z úloh, zabezpečuje antikorózne, antikoróziu, to znamená, že aby zvnútra tie kolenice nekorodovali. No a samozrejme, ako som hovoril, pnutím tých strún môžeme zvyšovať nosnosť tých kolenic. Tu dole máte možnosť vidieť 14-miestný minibus, to je mestský dopravný systém. A na dôkaz, že keď sa zvýši pnutie vo vnútri kolejníc, tak sa na ten kolejnicový systém môže závisiť ťažší dopravný systém ako tento unibus, ktorý má rýchlosť 150 km za hodinu. Tuto máte možnosť vidieť náš klenot, to je tiež reálny obrázok nášho ekotechnoparku, dopravný systém Unilio s rýchlosťou 500 km za hodinu. Toto je konkrétne z testovacej časti Unilio pre 6 osôb. A tu opäť môžeme vidieť reálne obrázky. Najľahší dopravný systém Univin využiteľný práve v horských podmienkach. To je preprava nákladov s dopravnými systémami. Môže to byť pásový, môže to byť takýto dopravný systém pre sypké materiály. Tu máte možnosť vidieť kombináciu toho vysokorýchlosti dopravného systému na kolejnicovej estakáde s mestským dopravným systémom. Samozrejme, ako som hovoril, nezávisle na sebe. Toto je fotomontáž, iba pre porovnanie. Predstavte si, že sa má vybudovať náš dopravný systém tými previsnutými kolejnicami. A tento most. Čiže tento tiež môžeme povedať, že strunový, lebo tieto struny, tieto laná držia vlastne ten most a v našom prípade tieto laná sú umiestnené vo vnútri týchto kolejníc. Teraz porovnajte tak zhruba investičné náklady našej dopravy a investičné náklady toho mosta. A porovnajte prevádzkové náklady, kde my napríklad, nakoľko všetky tieto kabinky majú vlastné pohony, sú to vlastne dopravné androidy, komunikujú medzi sebou. Napríklad v špičke ráno po obede môžeme pridať 4 kabinky, cez deň môžeme ubrať 3 kabinky a tak ďalej. Čiže vieme flexibilne reagovať na počet cestujúcich. Kapacita tohto dopravného systému je 20 000 cestujúcich za 1 hodinu. Porovnajte tak tie náklady napríklad aj s tým, že tieto podporné systémy to stožiary ani nemusia byť. Toto je obrazok z Rigi, mimochodom. Lebo na 600 metrov môžeme vybudovať tieto previsnuté dopravné systémy bez podporných systémov. Čiže vzdialenosť medzi dvomi podporami je 600 metrov. Na takúto fotomontáž mám aj z Bratislavy. Toto vidíte starý most bratislavský, to je zblízka, ako by mohla vyzerať doprava nad Dunajom. My sme už pred 3 rokmi hovorili s jedným ministrom dopravy, potom sme hovorili s druhým ministrom dopravy. Trikrát som navštívil kanceláriu predsedu Národnej rady, 5-6 krát som bol na ministerstve zahraničných vecí, a tak ďalej, a tak ďalej. No, uvidíme. Toto je tiež Bratislava. Elegantné riešenie, jeden stožiar na strane Bratislavy, druhý stožiar na strane Petržalky. Každá ulica, napríklad, ktorá ústí v bratislavskej časti k Dunaju, by mohla byť spojená takouto dopravou s Petržalkou. Za zlomok investícií ako sa vydali peniaze teraz na rekonštrukciu
tohto starého oceľového mostu. Tu máte možnosť vidieť tiež fotomontáž, ale pre porovnanie, takáto trasa sa buduje momentálne v Šarži aj v Marinej Gorte na prepravu týchto morských kontajnerov. Tu vidíte tento dopravný systém v kombinácii s medzimestskou dopravným systémom. Opravo máte možnosť vidieť obrázok, ako je možno využiť tieto kontajnery na vykládku a nakládku námorných nákladných lodí bez toho, aby sa vybudoval prístav. Poďme sa pozrieť na spotrebu. Lebo suroviny, zdroje, veľmi dôležité v dnešnej dobe, že máme tu 14-miestny unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. Unilot 6-miestny pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,93 litra na jedného cestujúceho. To znamená, spotreba na vzdialenosť 100 km pri rýchlosti 500 km za hodinu pri 6 osob by nejako 6 litrov. Toto je cesta. Ako nielen hovoriť o šetrení, ale reálne aj šetriť suroviny. Samozrejme, na to, aby dopravný systém vyhovoval požiadavkám na dopravný systém pre 21. storočie, to nestačí mať len dobrú spotrebu alebo nízku spotrebu. Tam je fúra iných parametrov, ktoré je potrebné dodržať, respektíve dosiahnuť, aby ten inovatívny dopravný systém naozaj mohol fungovať ako doprava pre 21. storočie. Pozrieme sa na ne. V porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami, napríklad leteckou dopravou, so železničnou dopravou, jednokolajkou, električková doprava, magneticko-levitujúci systém, metro, letecká doprava, lodná doprava a tak ďalej, kabinky, tieto lanovky. Investičné náklady. Najnižšie na technológiu spoločnosti stajú. Prevádzkové náklady najnižšie. Spotreba energie, videli ste sami. Kapacita. Moskovské metro je považované jednu z najväčšou kapacitou na svete a má schopnosť prepraviť 40 tisíc cestujúcich za jednu hodinu. Naša technológia má schopnosť prepraviť viac ako 50 tisíc cestujúcich za hodinu. Znečisťovanie životného prostredia, de facto nulové. Všade sa využíva zelená technológia. Toto je cesta, ako sa nedostať za 10 rokov do toho bodu, o ktorom som hovoril, z ktorého už nebude návrat. Implementáciou tejto technológie pomôžeme našej matičke Zemi. Nehodovosť de facto nulová. Všetky tieto údaje a ešte iné a popis technológie si môžete pozrieť na www.nimicky.com. Hovorili sme o problémy doprave v úvode. A teraz si predstavte, že sa implementuje technológia spoločnosti Skyway, odpadá nám preťaženie dopravných ciest, nakoľko technológia sa bude na druhej úrovni. Ako sú použité najmodernejšie bezpečnostné prvky, medzi ktoré patria rôzne senzory, rôzne snímače, kamery, ultrafialové lúče, sledovacie zariadenia, skenovacie zariadenia, rôzne čipy, ktoré môžu sledovať lietadla, drony, osoby, rôzne bezpečnostné prvky, ktoré sledujú okolie dopravných trás. Čiže my vieme ušetriť ročne 1,5 milióna ľudských životov, ktoré momentálne spôsobujú dopravné nehody, smrť týchto ľudí.
Predstavte si, že za 10 rokov vymrie jedno Československo. Každých 10 rokov vymrie v dôsledku dopravných nehôd jedno bývalé Československo. Znečisťovanie životného prostredia, videli ste sami. Minimálne. Vysoká energetická spotreba. Ukazoval som vám spotrebu. Toto je cesta, ako vybudovať ekologickejší, bezpečnejší dopravný systém, ktorý stojí menej. Čím viacej sa budú implementovať naše projekty, tým viacej budeme pomáhať sebe samým aj druhým. Kto je autorom tejto strunovej technológie? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Junický, to ruský vedec, člen Akadémie vied Ruskej federácie, člen organizácie sovietských kozmonautov, ruských kozmonautov. 40, viac ako 40 rokov svojho života obetoval vývoju, transformácii tejto dopravnej technológie. Prvé jeho nákresy, prvé dizajny vyšli v roku 1978. Tak si zoberte, aký to je vizionár. Aký je to človek, ktorý verí svojmu projektu, verí tejto technológii, že naozaj zmení životy miliónom a miliónom a miliónom ľudí na svete. O jeho životopise, o jeho púti, životnej púti si môžete prečítať opäť na www.junicky.com. Sám povedal, vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny konštruktér Skyway Anatolij Junicky. Ďakujem sa veľa ľuďom, ktorí doteraz na rôznych stránkach internetu diskutujú, ohovárajú našu spoločnosť, ohovárajú našu materskú spoločnosť, prirovnávajú nás nejakým podvodníkom a tak ďalej a neberú v úvahu fakt, ktoré sú naozaj rukolapné. S našou technológiou za tých posledných 5 rokov sme pochodili niekoľko veľmi veľkých celosvetových dopravných výstav. Prvýkrát sme sa zúčastnili výstavy Inotrans v Berlíne v roku 2016 s našou technológiou Unibus a Unibus. Takáto rada pri našom stánku bola každý deň. Ľudia stáli v rade, aby si mohli sadnúť do Unibus. Ešte dokonca aj zamestnanci tejto firmy, ktorá je výrobca ranolkových kabín, sa za každý pozerali na stán. O dva roky neskôr, roku 2018, sme predstavili na Inotranse náš Unii s rýchlosťou 500 km za hodinu. Keď viceprezidenti Siemensu prišli na nás stánok a pozerali sa, skoro im oči vypadli z jamok, s otvorenými ústami sa pozerali na tento náš Unii. Odkiaľ ste to zobrali? Kde ste to vzali? Koľko rokov trval vývoj? Samé otázky. Samozrejme, od toho času sme navštívili veľa iných výstav, či už v Moskve, či v Dili, v Indii, či v Indonézii, v Džakarte, či v Dubaji, v iných veľkomestách po celej planéte. Všetky procesy spoločnosti sú certifikované spoločnosťou TÜV Thüringen. To znamená, že fungujú interné, externé audity spoločnosti. Tak ako moderná západná fabrika, západná spoločnosť. Žiadny rozdiel. Máme v Minsku, v hlavnom meste Bieloruska, kde je hlavný stan, som povedal, sídlo spoločnosti Skyway, máme vlastné kancelárske priestory. Máme vlastný výrobný závod, ktorý sme vlastne ešte rozšírili. Pracuje viac ako 1000 vysoko kvalifikovaných odborníkov, sú konštruktéry, dizajnéri, vynálezcovia, IT manažéri, rôzni špecialisti. Momentálne výrobný závod je pripravený a má splnenie všetkých požiadaviek našich zákazníkov.
Viete dobre, že v Bielorusku nebola karanténa, tam sa výroba neprerušila, ľudia nezostali doma, tam chodí normálne do práce, čiže aj spoločnosť Skyway pracuje ďalej. Ako som už hovoril, súbežne s výstavbou v Šarži prebieha výstavba 2,5 kilometra dlhých trás aj Mariny Gorky. Tu máte možnosť vidieť náš ekotechnopark, ktorý sa vybudoval asi 50 km od Minska v dedinke Marina Gorka, kde je vybudovaných už 5 dopravných systémov, ktoré sú ocertifikované. Má rozlohu 37 hektárov. Je to bývalý tankodrom. Teraz je z toho kvitnúca lúka a zelený sad s našimi dopravnými technológiami. Aj s ekodromami, ktoré sú už vybudované. Na tomto obrázku to ešte nie je vidieť. Za tie 3 roky veľa významných delegácií štátnych, veľa ministerstiev navštívilo tento ekotechnopark aj zaujímavé osobnosti. Napríklad Steve Segal v Lani navštívil tento ekotechnopark. Mimochodom je veľký podporovateľ projektu Skyway. Druhé naše centrum sa stavia v Spojených arabských emirátoch v Šarži. Momentálne sa dokončuje jediný a prvý drevený ekodom Spojených arabských emirátov, ktorý bude slúžiť na prezentácie, na vítanie hostí a tak ďalej. Momentálne budujeme, ako som už hovoril, 2,5 kilometrovú trasu na prepravu morských kontajnerov a súbežne s touto trasou sa buduje 2,5 kilometrová veľkokapacitná doprava osôb. Vlastne v októbri sme dokončili prvú etapu výstavby v Šarži. Vybudovala sa 400-metrová skúšobná trasa pre tento unibus štvormiestny, ktorý je prevedený VIP. Ja som mal možnosť sedieť v tomto unibuse ešte keď bol vo výrobnom závode v Minsku. No, pohodlie je väčšie ako business klase lietadla. Sme hrdí na to, že spoločnosť Skyway bola zaradená medzi 15 firiem, ktoré idú modernizovať a budovať Dubaj. Našou úlohou je zabezpečiť vybudovanie 15-kilometrovej trase priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. Poďme si ešte zhrnúť výhody tohto transportu spoločnosti Skyway. Je to inovatívny dopravný systém, ktorý sa buduje nad zemou. Vysokou rýchlosťou je absolútne bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský k životnému prostrediu. Z histórie spoločnosti, ako som už spomínal, pán Junický začal vývoj technológie v roku 1978. Postupne sa vyvíja dizajn technológie, boli urobené prvé projekčné práce a tak ďalej, inžinieri. V roku 2014 pribudli inžinier, začal sa projekt financovať oficiálne. V 2015 som sa začal budovať ekotechnopark, ako som spomínal, z bývalého tankodromu. V 2016 som sa začala výstavba prvého dopravného systému Unibike, ktorý bol spustený v roku 2018 v novembri. Za tie 2 roky sa vyvinuli, spustili, ocertifikovali 5 dopravných systémov. A tento rok, rok 2020, je rokom, keď spoločnosť vyvedie túto technológiu na svetový dopravný trh. Začne sa proces implementácie. Ako sa financuje projekt? Som spomenul, že financovanie začalo v apríli roku 2014. A celý ten proces financovania, tá startupová fáza, tá nábehová fáza sa rozdelila do 15 etap. Každá etapa je presne popísaná, aké práce, aké aktivity, aké majú byť prínosy do spoločnosti, respektíve aké majú byť útraty spoločnosti. A keď sa splnili všetky tieto body, tak sa prechádzalo z etapy na etapu. Až v súčasnosti sme došli do predposlednej 14. etapy. Čaká nás ešte jedna posledná 15. etapa. V každej etape sa projekt mohol financovať s rôznymi diskontami, s rôznymi zľavami. Nakoľko každá opcia na budúcej akcie spoločnosti má nominálnu hodnotu 1 dolár.
že každá startupová akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. Z tejto hodnoty sa odvíja v každej etape disku. Prvé diskonty v roku 2014 boli veľmi vysoké. Tak aké riziká boli vysoké? Neboli ešte inžinieri, nemali sme vybudovaný ekotechnopark, nebola technológia nachystaná, neboli sme na výstavách, nemali sme kancelár, nemali sme výrobný závod. Ale myšlienka a možnosť zobrať do prenájmu bývalý tankodom vlády Bieloruska. A Pajerecký sa rozhodol, že ide do toho, že postaví tu dopravné systémy pre 21. storočí. Nič iné nebolo. Čiže tie riziká boli obrovské, aby sa prilákali ľudia, aby ľudia začali podporovať projekt. A samozrejme tie opcie na budúce akcie tí podporovatelia projektu získali s veľmi vysokými diskontami, 1 500. To znamená, že jedna opcia v tom čase mala hodnotu 0,00066 dolár. Až samozrejme sa prechádzalo z etapy na etapu, budovalo sa, kapitalizovalo sa, hodnota spoločnosti rástla. Ako sa blížime k záveru startupu, tie rizika ustupovali, samozrejme aj diskonty sa. A sme došli do 14. etapy, kde ten priemerný diskont, ja neviem, 1:35. To znamená už z tej hodnoty, z tej vnútornej hodnoty 0,00066 sa zdvihla tá vnútorná hodnota opcie 0,033 alebo 35. Čiže kapitalizácia spoločnosti prebieha. A momentálne už nie je veľa času sa dostať týmto opciám za túto cenu. No a samozrejme, prišla pandémia koronavírusu a veľa spoločností ponúka rôzne výhody pre svojich klientov, potenciálnych klientov. U nás tie investičné balíky sa môžu splácať buď na splátky, alebo jednorázom. A je ich veľa, naozaj. Nebudem ich po jednom vysvetľovať. Vidíte, že možná investícia je od 25 dolárov na 10 mesiacov, na 5 mesiacov, na 2 mesiace, na 12 mesiacov. Podľa toho, kto a tie možnosti má. Ale chcel by som vašu pozornosť upriamiť na ponuku teraz počas korona pandémie, že pán Junický vlastne súhlasil s tým, aby sme ponúkli našim potenciálnym klientom a našim stálym klientom možnosť dostať sa k opciám na budúce akcie za tú sumu alebo s takým diskontom, aký bol pred 2 rokmi. Čiže tí ľudia, ktorí vám neverili pred 2 rokmi, že ten projekt je senzačný, že má ohromnú perspektívu, ohromnú budúcnosť. Teraz môžu za tú istú hodnotu, akú vtedy zmeškali, sa dostať našim opciám na budúce akcie. Čiže máme diskont 1:50, alebo 1:90, to ešte platí 60, no to platilo 60 dní, ale táto ponuka platí do konca augusta. To znamená, že na toto využívame progresívny diskont. Keď niekto sa rozhodne podporiť projekt jednorázovo, zaplatiť celú sumu, tých 600 alebo 1200 dolárov naraz, tak okamžite má ten diskont 1:50 alebo 1:90. Pokiaľ sa rozhodne na splátku, tak ten diskont je progresívny. To znamená, že s poslednou splátkou získa na všetky svoje opcie diskont. 1:50 alebo 1:90. Čiže nezmeškajte túto možnosť, veľmi efektívnym spôsobom a výnimočne lukratívnym spôsobom sa dostať k opciám spoločnosti na budúce akcie. Aké sú možnosti? Samozrejme, vy si môžete vybrať medzi 2 možnosťami. Môžete byť majiteľom týchto opcií. To znamená, že za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúce akcie Eurasia Real Sky System Holdingu. Vy sa rozhodnete nechať si túto opciu
tom momente sa stávate akcionárom spoločnosti, spolumajiteľom technológie a ste zapísaní v registri akcionárov. Druhá možnosť, vy môžete vystupovať v úlohe veriteľa, ktorý má záruku. A po troch rokoch samozrejme dostávate garanciu od firmy, že po troch rokoch od vašej investície, respektíve od vášho petitovania projektu, môžete požiadať, aby vám spoločnosť vrátila vašu požičku s maximálne 4% ročným úrokom. Čiže ste ako veriteľ, ktorý má záruku, ktorý po troch rokoch môže požiadať o vrátenie požičku. Všetky investície, všetká podpora, celé kreditovanie projektu sa deje cez konvertibilnú zmluvu. Konvertibilná zmluva mimo iného zaručuje, že tie opcie, ktoré teraz získate, budú vymenené za obchodovateľné akcie pomer 1:1. To znamená, ak teraz získate 108 tisíc podielov za podporu projektu 1200 dolárov, pri vyvedení týchto podielov na burzu máte v rukách každú obchodovateľnú akciu v hodnote 1 dolár. To je ten diskont 1:1. Čo keď práve v tom čase budete potrebovať kúpiť byt pre syna, pre seba? Tieto spoločnosti sú giganti svetového rozmeru, svetového formátu. Všetky začínali formou startupu. Kto z vás má akcie týchto spoločností? Kto z vás má akcie Facebooku? Zuckerberg 7 rokov pripravoval Facebook na IPO, na Initial Public Offering, na vývod akcií na burzu. Startup bol zavretý. Nebola možná účasť verejnosti na Facebookom startupe. Nedáva možnosť každému. Otvorene hovoríme, že investovať môže každý. Využívame systém crowdfunding, ktorý je obecne uznávaný systémom investovania po celom svete. Určite tie spoločnosti, ktoré podporovali Zuckerberga, tu si tie startupové podiely zabezpečili. Momentálne hodnota akcií, neviem presne, sa pohybovala okolo 170 dolárov. Ale tu a hodnota bola centová. Takisto ako momentálne spoločnosti Skyway. Áno, tie podiely alebo akcie budú v dispozícii cez burzu, lenže za násobne vyššiu cenu. Čo vám vieme ponúknuť? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmu, podporu 24 hodín 7 dní v týždni. Pozrite sa, toto je možnosť pre ľudí, ktorí hľadajú iné nejaké možnosti zárobku vedľašieho príjmu. Lebo viem, že veľa rodín je postihnutých momentálne, myslím finančne. Tu od prvého momentu, keď sa zapojíte do projektu, keď podporíte projekt, môžete prosiť. Je to možno samozrejme aj pre tých ľudí, ktorí hľadajú možnosť investícií. Ja som spomenul konvertibilnú zmluvu. Inými slovami, je to zabezpečená investícia. To znamená, v každom prípade máte voľbu. A viete si uchrániť hodnotu svojich peňazí. A teraz podporilo projekt viac ako 500 000 investorov z viac ako 200 krajín sveta. Samozrejme, je to aj vaša životná šanca. Využite. Alebo nie. Čo spočívajú výhody? Máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa deliť o zisk. Prvá ohromná výhoda. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podielu na zisku z projektu spoločnosti.
som hovoril, keď nemá 20% každý rok do zisku ide na vyplatenie dividend. Druhá výhoda. Tretia výhoda, vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií. To sa ešte myslí pred vstupom na burzu. Taká možnosť. Nakoniec v októbri v roku 2018 takúto možnosť spoločnosť urobila a pre prvých 5000 prispievateľov do projektu mali možnosť odpredať svoje podiely s 10-násobkom zisku to, čo do toho investovali. Dedičnosť. Keď sa akcie vyvedú na burzu, to je váš majetok. Cenný papier. Môžete tým vručiť za pôžičku. Môžete ich samozrejme predniesť na svoje deti, vnúčatá, ako dedičstvo. No a nakoľko aktuálna hodnota podielov je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Môže nominálna hodnota každého podielu, každej opcie na budúcu akciu 1 dolár. To je na certifikáte. Tie akcie takto boli editované. Hodnotou 1 dolár. A v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie. Spoločnosť vstupuje na burzu s hodnotou akcie 1 dolár. Momentálne podporovaním projektu máte možnosť získať 90-krát nižšiu hodnotu týchto akcií. 90-krát. Čiže to je hodnota alebo ochrana hodnoty vášho kapitálu. Ak sa nachádzate tu dnes prvýkrát a ste nováčikovi, alebo ste sa len nedávno zaregistrovali, respektíve rozmýšľate o tom, že sa pridáte a podporíte projekt, spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás sem dnes pozvali, a zriadte si, otvorte si váš internetový kabinet, úplne zdarma, bezplatne, bez nejakých podmienok. Máte tam všetky informácie ohľadne technológie, ohľadne systémy, ohľadne spoločnosti, ohľadne partnerského programu, čiže všetky potrebné investície, všetky potrebné informácie, aby ste sa mohli kvalifikovane rozhodnúť. Ja vám prajem pri tom šťastnú ruku, čistú hlavu, dobrý výber. Ďakujem vám, že ste tu dnes boli so mnou. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa vo štvrtok, opäť ako je zvykom na špeciálnom webinári spoločnosti Skyworld Community. Prajem vám dobrú noc, pekné sníčky. Majte sa dobre.